Escort 2000, prenosný ozvučovací systém od firmy Pivi. Systém Escort 2000 umožňuje veľmi jednoduchý transport a obsluhu. Jednoduché použitie z neho robí výbornú voľbu nielen pre muzikantov, ale aj pre školy, kostoly, použitie pri meetingoch či obchodných konferenciách a podobne. Dvojpásmové reproboxy a 5-kanálový 150W 2x75 v stereo výkonový power mix bez problémov zvládá ako hlas, tak aj hudbu. Zabudovaný mixážny pult má 60 mm ťahové potenciometre, dvojpásmové korekcie výšky a basy, master grafický 5-pásmový equalizer obsahujúci FLS feedback location systém a digitálny reverb pre všetky kanály. V súprave Escort 2000 sa ďalej nachádza dynamický mikrofón PV PVI s káblom a komplet potrebná kabeláž pre prvotné spustenie a zapojenie a tiež dva skladacie stojany na reproboxy. Batožinový vzhľad a konštrukcia Escortu 2000 predurčuje tento systém pre jednoduchý, spoľahlivý a pohodlný transport. Technická charakteristika, efektívny tvar a batožinové kolieska, dvojpásmové reproduktory, 10-palcový bass reproduktor a piezovýškový reproduktor v každom reproboxe, 5-pásmový grafický equalizer obsahujúci FLS feedback location systém pre signalizáciu spätnej väzby. Výstupný výkon 2x75W do 4 ohmov s DDT ochranou proti poškodeniu reproduktorov, celkový výkon 150W. Dva stereolinkové vstupy, 4 vstupy pre mikrofón s XLR, Canon koncovkou alebo linku v monorežime s napájaním pre kondenzátorové mikrofóny 15W. Dva kusy skladacie statívy pre reprodukcii. Stojanček pre power mix. Na mixpulte 60 mm ťahové potenciometre, PVI dynamický mikrofón s káblom v súprave, dva kusy 7-metrové reprokáble od PowerMixu k reprovoxom. Celková prenosová hmotnosť systému je len 25,9 kg. Vyskúšajte aj vy prenosný ozvučovací systém Escort 2000.